Čaute ľudia, ja vás vítam v ďalšom videu a teraz hráme Roblox Durs. Kiklop, pozdrav. Čaute. Lubko, pozdrav. Takže teraz ideme hrať Durs, no napojte sa chalani, ja idem dať trojky, dáme hotel, play. No poďte. Poď Lubko. No som tu, play. Mne tam nejde. No ale si tam mi píše, takže no Lubko poď. Však ja som tu. Ale my ťa čakáme. Lubko, rýchlo. My sme čakali inde. Však ja som bol doslova, že pri vás. Tak pri nás, ale možno na inom. No dávaj Lubko. Lebo ty nemáš... Dobre ľudia, už to zapíname, takže ideme na to. Dúfam, že vyhráme. Ja som to popravde nikdy nehral. Ani ja. Nikto z nás to nikdy ešte nehral. Takže to ideme skúsiť. Lebo akože je to slávne, chceli sme to vyskúšať. Je to taký trend 2024 25. alebo 2023 až 25, tak nejak. Počkaj, ty preskočíš z 23 na 25. Však to bol 2 roky trend. No hej. No tak hej, bolo to 2 roky. 23, 24, 25. Nie 23 až 25. Však 23 až do 25. Ja no, tak to... No. Ježiš, Kiklop tu mele blbosti. Mne sa to stále loadinguje. No dobre ľudia, takže máme tu Durs. Mne sa to stále loadinguje. To nevadí. Ja idem hľadať kľúče. Ja to si pamätám, to už som hral s kamarátom. Takým. Dobre, môžeš mi pomôcť? Jak ti mám Prečo sa pomôcť? mi to stále načítava? Neviem, môj problém to není. Nemá kľúčik. No však my ho musíme ísť nájsť. No to nemôže. Sa nedá ani skákať? Dobre. O, počkaj, ja som niečo našiel, nejaký papierik. O, what? Á, tak to sa nedá zobrať. Kofre. Tu je niečo. To sa nedá otvoriť, lebo nemáme ten nejaký bronzový. To jak si podliezol? Aha, som tu. Otvárajte tieto boxy. Vy ste našli. Hej, našiel som mincu. Nice, som videl kľúče nejaké. Je, mám jeden tak to odomkni. Máš kľúč, tak to odomkni. To je ten bronzový a dej hold. Yes, sme tu. Takže, Teraz to nám niečo bude. no, tu podľa mňa niečo bude. Toto sú dvere. Dobre, sú otvorené. To sú peniaze. Ty mi daj. Dobre, chalani. Ja vám otvorím a voda tam behne. Hej, OK. tu sa dajú pozrieť Ja som otvoril ďalšie dvere. A ďalšie dvere. No, ja idem na druhú stranu ospaťa. Ože, tu sa ďal tiež pozrieť. OK. Dobre, tu je slepá ulička. OK. Čo sú tu zabarikadované tie dvery? Ja neviem. Bad game, a čo sa stane, keď zahučíme na celý barák? Na celý tento hotel. Neviem. Tu daj skryť pod posteľ, dobre vedieť. Ja idem... Si dám ty vole vojšte, začnem to hučať, že gugu gaga. Však, Lubko, to bol trend, že v roku 2000. 25. Nie. Mám leukoplas. No možno. Zoberte ho niekto. Kľudne. Ja to neviem brať. Ja sa tak bojím, ja teraz nevadí, ja sa to nebojím. What? OK. Ale vy ma čakajte, chalani, ja idem do horného patra, tu je niečo. Tu je 7. Kde si? Ja je tuto, je to. Bro, tak tu. Záchod. GG. To čo bolo? Mám to dá spláchnuť. Ja som ho spláchol. No, čo je v 8. To není vôbec hororové. Je to hororové, čo si povedal? Zatiaľ... prečo sa... Ty musíš otvárať proste tieto. Jak mám vylezť spod postela? Môžeš kliknúť na to hlavné. Tu je veľký sklep. No poďme tam, tu sa v sklepe sú vždy... Zavriem sa tu, ale nie. Tak to aj nejde. Ja som našiel nejakú peniaze a tam je baterka, ktorá sa nedá zobrať.
Škoda. Tam je. To čo tam je? OK. Tam už ste našli. Počkej, to čo? Čo to bolo? To išlo z týchto dverí. Čo ste našli? Ja chcem vedieť. Aha. Proste tam niečo vybrovalo. Kiklo, vypni si z boky. Nejaká kejska. Spadla skriňa. Ty kokos, som sa posral. Čo to? To čo sú za dvere, ľudia? To som sa posral, ty kokos. A ja, ale to čo sú to za dvere? Pad game. Ja No. ich idem otvoriť. To sa nedá otvoriť. Dobre, prehľadaj to tu. Chalani, prečo tie dvere nemajú kľúčku? Ja neviem, to je divné. Ja sa už troška sa nabať. A jaká? Je tu ulica? Ja skriem to. Niečo vyskočilo. Aj na Aj mňa. na mňa. Ľudia, na nás niečo vyskočilo. Presne toto isté. It's you. No. Oh no, to čo sa teraz bude diať? Hello, it's you. You did to... Ambush. Ambush. Čo je ambush? Neviem. Ambush, bambush. No, počkaj. A my sme teraz ľudia asi... Ambush, bambush. My sme teraz ľudia asi prehrali. Dajme play again. Dajte play again. Ja tam mám play again. A ja som dal. OK. Ale hen to bolo moc Ja som creepy. dal. Čo to nás vybehlo? My si neišlo skryť do skrine. Ani mne, lebo ja som otvoril nejakú kejsku. Neotvárajte kejsky. Nejakú Ok. kejsku. To asi kvôli mne, tam boli čestky. Ja aj čestky? Ne, niekto to ja som to lívol, milám. Ne, tak počkajme. Nápadgeme. Jak mám na vás počkať? Počkaj na nás tam a my to... V lobičku. My to dohráme. Ne, my to livneme a napojíme sa na teba. No ľudia, ja to teraz prestrihnem. No dobre ľudia, už sa nám tu načítalo ďalšia hra. Takže teraz čakáme na výťahu. Á, dobre. Som ja tu je... tento je veľký typek. OK, neotvárate čestky. Dobrý typeček už nevyšiel vybrať kľúč. Ho zobral? Áno. No to otvoril jak rýchlo. Dobre, chaloši, neberte čestky. Typek je tryharder. Ja viem. Bruka má idem do sklepa. Dobre, to tam je zatávasané ešte, že? OK. SMS-ky mi pýtajú more. No nie až taký tryharder. OK. Prepáru majstrovstva sveta vo futbale. Ale není až taký tryharder, že? Není. On skôr sleduje Luba. Možno. 7. Ale akože ja nechápem... Neotvárajte čestky. Nechápem významu doors. Jakže Akože viem, nechápem. že doors sú dvere, ale... Tak... Však lebo sa tu furt otvárajú dvere. To dá... nejaká budka? No to tu je tam. Som bola... Tu je strašne čierne. A ten typek je fakt nejaký tryharder. Dobre, ja to nebolo, som tryharder more. Dobre, mne hneď niečo ubrala hapka. Dobre, idem do 12. Ale ty piček je fakt tryharder. Idem prvý. Pačo, poď so mnou. Nie. Ne, nejdem ja s tým typkom. On je nejaký tryharder. Mám pad game, ja už som pred ním. Už som na 15. Typek sa teraz skryl. Do skrine. Idem sa ja skryť. Rýchlo sa skry, Kiklop. Skry sa do skrine. Však počul si ten zvuk. Teba zabili? Ja. To nevadí, no tak teraz hráme bez Kiklopa, ľudia. Kiklopa to zabilo. Nezabilo. Asi nemám nič hovoriť, keď som dead, že? Čaute ľudia. No, A ja som dead more. Že ja budem. Dobre, Rýchlo utekaj. Počkaj, ja zase hovorím, že? No hovorím. No nevadí. Pad game, ty. Ja vás tu dokážem... Aha, tak nedokážeme. Mne tam písalo, Ja že... som rip. Ja som ešte neumrel, lebo ja som... Že revive za minútu 41, či čo to.
No, vás to možno revive. Ale za 30 robuxov tam je voláčo. Hej, ja som to videl, no. Tak ja čakám, kým to dohráte. A ja sa teším, keď mi mama kúpi 800 robuxov. Ja som mal 800 robuxov. A ja to budem mať potom. Nechodil by som tam len čapol typek. Tu zomrel Lúbko. A ten typek tiež umrel? Asi ešte nie. Lebo mi nepíše, že ja ho zachrániť. Som vyšiel z tých dverí a ono ma to voláčo zaundilo. Mňa tam zabil nejaký čierny mužik. Aj mňa. A som sa nestihol skryť, lebo ja som bol tuto, kde nie je skriňa. Ja som nič ty kokos nevidel a zrazu iba, že you dead. Čo je to? No ako nezerám, by som išiel odtiaľ preč. A neviem, prečo som sa skryl do skrine. Ok, ukážem na Ježiš, ja som sa skryl pod postel. Kebyže sa akože skryješ pod paplom, tak je to podľa mňa lepšie, lebo pod postelou ťa môže nájsť. Našiel som kľúč. Dobre, tak to sa ti bude hodiť. Od 17-ky, to je odtiaľto. Otvorené sú. Ľudia, ak vás baví nejaký šport a hrávate, tak nám napíšte, ktorý by sme mohli natočiť. Ale v Robloxe samozrejme. V Robloxe, no. Alebo nejakú hru, kľudne, ktorú si máme stiahnuť, ale musí to byť multiplayer. Hej, že musí to byť akože multiplayer. Multiplayer znamená to, že to dokážu hrať viacerí hráči spolu. A keby ste chceli, tak nám napíšte do komentárov a my zahráme Call of Duty. Hej, Call of Duty Mobile na mobile. A keď tam dáme 100 lajkov, tak vyjde ďalšia časť z tejto časti, čo točíme, Call of Duty. Ľudia. Je tu nejaká tma. OK, ja sa tu radšej skriem, lebo ja sa bojím. Ľudia, akože ja by som rád natočil kľudne aj nejaký soccer, ak vás baví FIFA Super Soccer, tak nám samozrejme napíšte, my to môžeme natočiť. Ľudia, potom ja to neviem hrať, teda čo? Padgame, ja ťa to naučím, ja tam mám vyše 600 gólov. OK, ale tu je úplne čiernota, ja tu fakt že nič nevidím. Čierne. Čiernota, jasno. Oh no. Kde som to? Ono, skovaj sa, rýchlo. Prečo? Radím ti. Neviem prečo. Ja sa cítim, ako keby som furt chodil do kolečka. Že? No. Mne sa tak zdá. Ty ma spektatuješ? Áno. Dobre. A dobre, počkaj, ja som odniekaďal. Dobre, to sme boli. Ľudia, ak máte viac gólov ako ja, tak nám napíšte do komentárov, koľko my si s vami radi zahráme. Tam svieti niečo, ľudia. Ľudia, pozrite sa. Skovaj sa. Poďme on. Ale nie, to sú dvere. Ste počuli ľudia? Áno, že pst. Skovaj sa. Čo to bolo? Kde skriňa? Tu. Dobre, ľudia, toto je moc creepy. Toto bolo z tohto videa všetko. Čaute. Pozdravte. Čaute. Čaute.